Ty chceš povedať teraz, akože ma chceš vytočiť do nepríčetnosti, že ja nedokončím opravu kvôli tvojej ľajdáckosti? Von! 15 giga je mu málo? Urobím všetko dobré a výsledok je zlý. Tak na toto som sa tešil. Viac ako 2 mesiace. Konečne je to. Môj syn, ktorý mi vynadal do starých detkov, že nedokážem vlastnému synovi poriadne vymeniť baterku na iPhone, tak som mu povedal, počkaj času, objednáme mašinu a vybavenie, aby sme to urobili naozaj dobre. My sme objednali, viac ako 2 mesiace čakali a práve tu by mala byť mašinka, ktorá nám pomôže okrem iného vymieňať poriadne baterky na iPhone-och nových. Bez nejakého tajenia je to mašinka z Číny. Aha, tak tam niečo hrká, no možno, že aj mašinka nebude fungovať. Podľa mňa by nemalo hrkať. A táto mašinka by mala pomôcť bezpečne otvoriť každý iPhone, čoho som sa ja vždy bál. Prečo to bol problém doteraz? Keď si pozrieš milión videok na YouTube, všetci nahrievajú po displeji. Kde máš ten tvoj, ktorý ideme použiť ako testovací baránok? No a čo je problém? Na to, aby sme v takomto telefóniku vymenili baterku, potrebujeme dať dole displej. Hej? A všetci to všelijako nahrievajú, páčia. A celá finta je v tom, a tento stroj by to mal robiť fantasticky práve tak, že nenahreje displej, ale nahreje práve iba to telo, na ktorom je to lepidlo. A malo by byť veľmi malé riziko poškodenie displeja. A takúto technológiu používajú aj v samotnom Apple, a toto je nejaká replika ich originálneho zariadenia. Tak preto som sa na to tešil, že tak prečo by sme to mali robiť fušersky, keď už sa to dá urobiť aj nejako lepšie. No naozaj neviem, budeš prvý, ktorý príde o telefón, ale na niečom sa to naučiť musíme. No a teraz ďalší problém, ktorý bol veľký problém s kvalitnými baterkami. Našťastie prišla doba, že už sa dajú objednať, lebo predtým, aby ten telefón nepísal všelijaké hlášky a neviem čo, tak keď ste si objednali baterku, museli ste tam dávať a konfigurovať všelijaké čipy. Počkaj, ja ich pohľadám. Takže nebol problém len v kvalite baterky, ale bol tam aj iný problém. Áno, Apple sa dosť bránil tomu, aby sa to vymienialo a ja neviem čo. Myslím, že už ich nikdy nepoužijem. Vidíš, tu máš na 12 mini. Keď si ten čip nevymenil a čisto iba baterku, tak čo sa stalo? Tak sa stalo to, že ti neukazovalo zdravie a proste tam ti hlásilo takúto hlášku, že tá baterka je proste neznáma a ja neviem čo všetko. A ja mám také silné podozrenie, že keď sa takéto niečo vyskytlo v tom telefóne, tak Apple zámerne spomaľoval chod toho iPhoneu. Vieš, že ono, čo si malinko sa to zlepšilo, tak je všeobecne známy fakt, ktorý ani Apple nikde netají, že proste so starnúcou baterkou znižuje výkon zariadenia, aby akože šetril tú batériu, aby sa moc nenamáhala. V skutočnosti použijem takú právnickú formulku. Podľa môjho názoru je to jeden z nástrojov, ako prinútiť ľudí kúpiť si nový iPhone, ale oni majú na to proste nejaké iné vysvetlenie. No a práve toto bolo to, že keď si sa to snažil obísť nejako, tak chvíľočku fungovali tieto čipy, že si medzi batériu, vidíš, tu si zasunul originálny konektor z batérie a do plošného spoja išlo tak, ono sa to tak proste všelijako tam. Takže mne sa to nepáčilo, ale iná možnosť nebola. Ale doba sa zmenila, svet je krásny. Ideme to skúsiť zapnúť a tento telefón, chuďatko moje, už mi ho je ľúto. Idem, rozlúč sa. A ideme to skúsiť. No samozrejme najskôr musíme tú mašinku nejako zapnúť a nastaviť a to chvíľočku potrvá. Chce to PIN kód. Ideme to poprevracať ešte všetko. Tu návod nie je, tu návod nie je, tu návod nie je. Tu návod nie je, tu nie je. Sme bez návodu. Ja som presne ten typ človeka, čo 99% ľudí nie je. Prečítaj si najskôr návod, potom to zapínaj. No, ja by som si ho prečítal, keby sa dalo. Ale teraz ešte dôvod výmeny batérie v tvojom telefóne. Celých 77% zdravia. A pritom ani nie tak veľa cyklov. 640. Čiže má presne 3 roky tá batéria. Ale to je v poriadku, lebo batéria je, to si treba uvedomiť, batéria je spotrebný tovar. Proste sa spotrebovala. Vďaka tomu ti telefónik ide pomalšie, ja neviem čo všetko. Dobre, ide mi aj niekde zistiť nejaký návod k tomu, dobre? Však Google. Tam je celý problém, že treba len nastaviť nejaké veci. 26AAA, počkaj, tuto pauznem. Dajme 26AAA. 26AAA. A sme tu? Dobre, poďme si dopozerať, čo nám radí Tipex TBK, že aké teploty by sme tam mali mať. Dáme tiež 15. Tento parameter hovorí, o koľko sa bude snažiť podvihnúť ten displej. Dáme 15. Ideme ďalej. Toto je teplota, ktorú nastavuješ na tom rámiku. On tam má 40, lebo on má rozmlatený displej, mu na tom nezáleží. Máme nastavenú teplotu rámika na 80 stupňov, nahrievať bude 3 minúty. Toto sú asi prítlaky, ktorými tlačí.
Nie som si celkom istý, doštudujem. No, a ideme na to, idem ti vypnúť telefon. Teraz prichádza tá veselá časť, že som skoro zabudol, vieš čo? Skoro zabudol odskrutkovať skrutky. Ja sa ešte priznám, že ja síce tej mašinke verím, napriek tomu mašinke pomôžeme 99% izopropyl alkoholom. Čo povieš? A ten alkohol čomu pomôže? Naruší to lepidlo, ktoré tam je. Umiestnime tu ten telefon. Naozaj, to proste neodskúšané. Ideme, vieš, skúsim dať štart. Niečo sa bude diať. Vidíš? A nič sa nedieje, to tiež zaujímavé. No nič, ideme to rozobrať. Čo iného tam zostáva, kamo? Objednáš si ešte si aj sám opraviť, že? Ja neviem, no tak ja to nejdem posielať naspäť do Číny. Proste to nefunguje. To je sila. Niečo sa tam naozaj muselo stať, lebo tu je zprehnutá, vidíš. Už len kvôli tomuto, že tu mám niečo prehnuté. Niečo sa poškodilo, tak potrebujem sa na to pozrieť. Chápeš? Ešte oni urobia nemagnetické skrutky. No nech idú do keľu, chlapci z Číny. Taký som, joj, nedočkavý. Poďme to skúsiť ešte raz. Kde bola chyba? Priznaj sa. No, bola chyba, pozri, takto to priskrutkujem, aspoň 2 skrutkami a už som na žave. Priznaj sa, to veľké červené tlačidlo. To veľké červené tlačítko, no. Ja som si to chcel naštudovať. Rozobraním celej mašiny. Áno, po rozobratí celej mašiny sme zistili, že na to, aby to fungovalo, to musíte odomknúť. Ja som si myslel, že to, však to tu je napísané emergency. To znamená, že to vypne mašinu, keď je dačo zle. Máš natočené, ako to vnútri vyzeralo? Lebo na internete taký záber nie. No vidíte ľudia, tak sme vám dali pridanú hodnotu. Rozoberal zase. Ale áno, tak šrobiky sú tu, nevadí. Aj tak to nejde presne ako podľa popisu tých tam videí. Tak ako kamarát, ja by som sa na tvojom mieste moc netešil, pretože tvoj iPhone teraz na dobro sa nahrieva na nejakých 80 stupňov. Necháme to tam 3 minúty a bude sa diať vôľa Božia, no. Ale všimni si, že nikde na tých videách nebolo povedané, že čo ty máš vlastne urobiť, aby to začalo fungovať. Nevadí, aj tak treba vyrovnať tie plechy, takže to, že sme to rozobrali, to je len fajn. Vieš, koľko stojí tvoj nový displej? Jaj. To jedno, pomôžeme jej, ide. A už ide, už sa pekne odlepí. Ešte dá jeden. Kamarát, ideme vymeniť baterku. Ideme skúsiť, či ten displej žije. Je v poriadku. Sme otvorení. Nemáme nič poškodené. Ja ho teda vypnem. Radšej opatrne, fakt. Ono, ja milujem tie čínske videjka fejkové, že odlepený displej odliepajú, vieš. Áno, a teraz sa mi kolegovia, profesionáli, ktorí stále robia iPhony v jednom kuse každý deň, budú smiať, že no chlape, však ako toto my máme za 5 minút odlepené, na čím sa ty tu zrušuješ? Tak áno, lenže mne ušiel vlak, ja sa priznám, mne ušiel vlak. Dobre, je náš. Dáme dole tento pliešok a asi rozoberieme aj spodnú časť, aby sme originálnu batériu dali preč. Takže originálna batéria. Toto je úplne úžasné na nich, že tu je normálne šablona na skrutky a mnoho razy, keby si náhodou tie skrutky stratil, tak oni tu sú. Ja neviem, kam to ešte sa dá toto posunúť. Vo všetkých videách naučných, lebo som pozeral, dávajú dole Tactic Engine a ťahajú za toto čudo. Ideme to dať dole, alebo to urobíme tak, ako by som to proste... Vieš čo? Urobím, ako ja zvyknem robiť. Veľký pozor, hej, aby som sa nechytil. Teraz som sa zľakol, že držím to za kameru, ježiš, to by som si ale napraskal. Našťastie som sa toho nedotkol. Za normálnych okolností by som tu dal chráničky na také nálepočky na kameru, ale proste sú vypredané momentálne, ale budú. Idem to nahriať na čínskych 120 a tú batériu po starom proste odtiaľ dám preč a hotovo. Ťahať to za tie pôvodné, pokiaľ nerozoberiete tú zadnú časť, nemá moc veľký význam, lebo idú do pravého uhla. Otrhnú sa, hneď sa otrhnú. Pôvodné lepidlo, na to budeme potrebovať ďalšie udelátko z Číny. Pôvodné lepidlo na displej. Zatiaľ, kým sa to nahrieva, tak si zatiaľ očistím toto. Dočistené to máme, vidíš, ani stopa po pôvodnom lepidle na pôvodnom displeji. Tieto moje paľúchy to ten zik dá dole. Dá dole batériu. Dám si tu niečo plastové, aby som neoškrel a idem skúsiť podpáčiť.
Videl si to? To šlo riadne jednoducho. Áno. Teplota plus izopropyl plus čistič brzd proste urobí to, že to má vymenené, odlepené úplne bez poškodenia, krásne za pár sekúnd. No, teraz poďme skúsiť ďalšiu čínsku vec. Ani toto nám nefunguje však. Sleduješ to? Ja. Bože, to je taká krásna robota. To bolo čo? S týmto sa trápim vždy, ty kokso, 10 minút, chápeš? Ja umriem, keď nastúpiš do vlaku a zrazu zistíš, že ten vlak proste funguje. Oni dokonca v tých čínskych videách aj toto robia. Ono to funguje. Tak to už áno. To sa teším na ďalšie. Samozrejme, že to ešte tyčinkou ručne dočistím, ale to už je jaká paráda. Takže najskôr ideme dať batériu, dobre? Batériu nalepím, ale ešte nezapnem. Len si približne primeriam, kde má byť. OK, dobre, flexik tam vôjde. Pritlačím. No, ideme tam dať naspäť lepidlo. Som si odlepil tú zlú stranu. No dobre, toto vystrihneš. Podlepenie displeja 15 Pro. Podľa mňa, ono naozaj som to dával dobre. To znamená, len to teraz takto tu nanesiem. Dáme radšej nové kamarát. Takže dotlačíš. Pozor, aby sa neurobila bublina. Napríklad takto, ako teraz sa urobila. Radšej naprav. Opatrne odlepiť. Pri troche citu. Bude von. Teraz pripojíme flexíky. A ideme to slávnostne skúsiť zapnúť s novou batériou. A slávnostne sa nič nedeje. A to sa nám stalo už vo videjku s 13, že napriek tomu, že batéria je originál a všetko a mala by byť nejakým spôsobom nabitá, ona možno nie je len aktivovaná, takže ešte aj to môže byť. Je vybitá. Áno, chápem, batéria by sa mala dodávať nabitá na niekde okolo 60-70%. Prečo to tak nie je, naozaj neviem. Hej, prečo z Apple to robia takto, lebo batéria by sa do nuly určite sama od seba vybiť nemala. Môj názor je taký, že má to dôvod, ktorý ja zatiaľ nepoznám. Batéria sa nabíja, o chvíľočku to zapneme, odlepíme tie a skompletujeme opravu. Môžem v tomto stave, len si to prihodím, zaskrutkovať ten plech. Neviem, ako to má Apple, ale viem, že keď som robil servis na Nokiu, tak sme mali normálne momentový skrutkovač, aby proste nie že cit, ale presne, ja ho dokonca mám, tu sa nastavil moment, asi každú skrutku zatiahol na predpísaný moment. Verím tomu, že aj Apple niečo také má, ale ja ešte také vybavenie nemám. Naštudujem, dokúpim. Je úplne úžasné to, že nechýba ani jedna jediná. A ideme dokončiť opravu batérie? Niekde by tu mala byť hláška o batérii. Aspoň ja si myslím, čo tu je. Aha, klasika, pamätáš? iPhone requires minimálne 20%, máme percento. Čiže necháme ho chvíľočku teraz odpočívať, alebo ideme ho dokončiť, že? Však vlastne ho už len zalepím a nech sa popri tom nabíja. Dobre, dáva 22 W do neho práve. Čo tiež nie som si celkom istý, či pri úplne vybitej batérii je super, keď do nej práši. Neviem, chlapci v iPhone, teda v Apple asi porozmýšľali, vedia, čo robia, vedia, prečo to majú tak nastavené. Toto, keď niekto uvidí pri zapnutom telefóne, robí takéto veci. Teraz opatrne. Super, a ešte nám zostal jeden bočný. A môžeme ho zalepiť. Zaaretuješ tu hore a ja to robím tak, že si ho dám na rovnú plochu, ale dôležité, aby tu nebolo nič, pritlačím a ideme restart and finish repair. Software update required, super, no, unable to download. A to zase prečo? Máš plnú pamäť? Asi je. Ty chceš povedať teraz, akože ma chceš vytočiť do nepríčetnosti, že ja nedokončím opravu kvôli tvojej ľajdáckosti? Ja nechcem nový iOS. No nie, kamo. 15 GB je mu málo? Potrebuješ 4 ďalšie, no. Tak sme doopravovali, no. Tak sme to dooperovali. Čakaj, skúsil som mu to dať. No nie, vyslovene tu hovorí, že potrebuješ mať. Takže som aj tak nútený urobiť niečo, čo nechcem. Áno, si nútený urobiť niečo, čo nechceš. Ľúbime Apple. A few moments later. No, ideme dokončiť opravu, dobre? Restart and finish. Po reštarte, dobre? Chce pokračovať, tak dáme pokračovať. Súhlasím, čo iné robiť. A konfiguruje sa. A toto je ten náš vytúžený cieľ. Battery, this is a genuine Apple part, takže rozpoznal originálnu batériu, zapíše do nej všetky potrebné parametre. Keď ten ukazovateľ príde nakoniec, tak sa môžu stať dve veci. Že všetko bude v poriadku, alebo sa bude chcieť reštartovať a mňa porazí. Takže, toto je dôležité. 6. júna
júla bola vymenená batéria, to je dnes a je poctivá, teda je originálna a on to zaregistroval. A poďme sa pozrieť na informácie o batérii a vytúžené veci. 100% 0 cyklov. Takže super. Ty dneska toľko prekážok, ale druhá vec je taká, že fakt, že prvýkrát to robili takto. Ja sa priznám, že prišiel ten čas, kedy sa opäť s hrdosťou a radosťou budem púšťať do výmeny týchto vecí, pretože sa to konečne dá. Konečne sa stali dostupnými originálne batérie, ktoré sa dajú nakonfigurovať, to je bod 1. A druhá vec, napriek tomu, že si kúpite mašinku, ako ste videli, tak nebolo celkom bez problému ju sprevádzkovať. Na všetkých tých videách, ktoré sme videli, proste boli veci nejaké, každý tam rozprával, ako tú mašinku nastaviť, aké teploty, parametre, ako sa dostať do menu, ale nikde sme nenašli tie finty, že treba to jemne zatlačiť a také tie nuancy. Dokonca sme si ju otvorili a museli sme si ju trošku opraviť, ale v každom o to väčšiu mám radosť, že nám bude slúžiť. A doteraz som tie opravy odmietal z toho dôvodu, že lepidlo od 12 vyššie v iPhonech z môjho pohľadu neviem, lebo naozaj plný internet je toho, ako to ľudia páčia, ako to bez problémov otvárajú. Ja som mal štatistiku strašne zlú. Dosť displejov som zničil, keď som to skúšal. Takže za pomoci tejto mašinky nevravím, že to bude všetko 100% super bomba špica, ale je to ohromne veľká pomoc. Veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Dokončili sme opravu, všetci sme spokojní. Pán majiteľ s vymenenou batériou. Ja, že sa nám podarilo mašinku rozchodiť, v podstate opraviť. Idem si dať kávičku. Ďakujem za každý páčik a koment a vy by ste si tiež mali niečo dobre dať. Netvrdím, že kávu, ak nepijete kávu, dajte si to, čo máte radi. Dajme tomu pivko. Čaute. Nedalo mi to, budem vyrovnať tie plechy a to musí mať proste super. A ešte, že si tam nemal mobil, kamarát. Marfi vraví jedno, chce to úder väčším kladivom.